Dobrý deň, ahojte, sú tu tipy Silvie. Dostala som od vás takú zaujímavú otázku a táto otázka sa v rôznych podobách opakuje. Ale zmyslom tejto otázky je to, že čo je taký všeobecný mód alebo všeobecná pomocka na to, aby sme sa mali lepšie. Žiadne všeobecné poučky nefungujú pre všetkých na všetky situácie. Nie je nič také, že vám to pomôže v každej situácii mať sa dobre. Ale čo mi k tomu napadá, je niekoľko takých bodov, čo by ste mohli skúsiť ešte predtým, aby to neprepadlo napríklad do nejakého naozaj horšieho stavu. Tá najzákladnejšia vec je, že starajte sa o seba. To neznamená, že sa nestarajte o ostatných, ale to znamená len to, že sa staraj o seba. Ako sa ty máš? Ako sa cítiš? Čo je tvoja potreba? Počúvajte svoje telo, či ste hladný, či potrebujete cvičiť, či potrebujete spať, či potrebujete relaxovať, alebo čo potrebujete. A zároveň si skúste podľa možností to dopriať presne to, čo vám to telo, tá duša našepkáva. Starajte sa o seba. A zároveň, ak sa dá, tak sa starajte aj o ostatných vo vašom okolí. Napríklad komunikujte. Rozprávajte sa možno aj so sebou, ale rozprávajte sa hlavne so svojím okolím, ako sa máte, ako sa oni majú. Tieto dve záležitosti vám minimálne pomôžu k tomu, aby ste sa tak trošku viac vnímali seba a aj okolie. Ale žiadna všeobecná pomôcka a zázračná palička neexistuje na každú osobnosť a na všetky duševné stavy. Starajte sa o seba, starajte sa o ostatných a majte sa krásne.